Servus, zdraví vás Actyjonko pri ďalšej epizóde z Minecraftu a vítam vás pri ActionCrafte. Dnes si ukážeme, počkať, čo to tu je? Tu ma niekto vykradol alebo čo? Hej, ale nie, nebojte sa, môj nový dom je už skoro hotový, takže si ho poďme ukázať. No a okrem toho, že vám ukážem ten dom, tak sa dúfam, dostavíme cez túto úžasnú bránu. No ale dosť bolo toho. Teraz ideme hlavne pozrieť nový barák. Takže, čo tu je? No, toto je vstupná brána. Tu je nejaká tá okrasa z tých stromov. No a hádam sa vám to bude ľúbiť. Takže pozriem donútra, to je také... Pozrite si ten dizajn toho baráku. Napíšte mi potom do komentu, či sa vám páči alebo nie, či tam mám niečo zmeniť a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je vnútro a tu je hneď ako vstupná hala, kde sa ďalej rozbieha do miestnosti. Tuto je taká moja malá fontánka v baráku. Toto nad skodami. Neviem, celkom sa mi to páči. Neviem, čo vy na to poviete. A tu sú také vlastne stĺpy, aby som videl dole. To sú nosné stĺpy, ako keby. No a tuto je taký malý balkónik, ako keby. Viac menej, kde mám výhľad. Tam je moja stará chajda. Fuj, ble. No a tu je to, hádam, lepšie si teda myslím. No a čo vám ukážem? Ukážem vám v prvom rade moju izbu. Ktorá sa nachádza práve tu. Hoho, moja izba. Je to trošku taká bioizba, kde mám kaktus, kde mi rastie, botanika riadna teda. No a tuto je moja posteľ, takže dvojitá, musím si dopriať predsa luxus. Tu sa môžete pozrieť na tie fontány, ak by ste to chceli vidieť, tam je stodola. Ak nepoznáte, ak ste práve zapli môj let's play. V tejto miestnosti tu bude nejaké vystavovanie nejakých dôležitých vecí, ako napríklad toto tu, to je môj prvý diamantový meč. Hehe, som si musel dať takto do výstavy. Ďalej, čo tu mám? Múzeum. Keď si pozriete, tak som si spravil múzeum biomov. Že ako vidíte, púšť. Toto tu nemá pomenovanie, to je len taký tralala. No a to je obyčajný, skrátka somček, tráva, nejaká, tam bolo obilie, ale nejak zmizlo. No a to má byť zimný biom, lenže tomuto sa nejako nechce pracovať, asi mu malo platím, tak mi to tu ešte nejako moc nezasnežil. No, čo už, burka, nie, burka, zase burka, bože, furt mám tu burku. No, čo ďalej, tuto, keď si tak pozriem, tak tu mám, tu bude knižnica, tak. Tu už som spravil enchantable a tu mám nejaké tie knihovne, takže by sa vlastne dalo aj už niečo. No, level 20, to sa dá. To potom budem enchantovať. No a v týchto miestnostiach ešte nejako nič není. Je to len zatiaľ spravené, lebo to všetko budem musieť ešte zaplniť. Ak si všimnete tak vlnu, ak by ste sa pýtali, tak tú vlnu mi podaroval Deadbeam, teda Raptor. Už vidíte, že je so mnou na serveri momentálne aj. No a no, tuto ďalej idem a tu mám spravený sklad. Sa na to pozrete, tak toto je môj sklad. Vidíte, že vlastne mám tu aj tabulky na tých truhlách, že to je privatnuté na mňa, pretože tu hrám s viacej ľuďmi, tak aby náhodou, aj keď isto mi nič nezoberú, ale keby náhodou majú chuť potrojiť, čiže dúfam, že nie. No a tuto je kuchyňa, je taká jednoduchá, taká by sa nepovedalo. No a tu mám nejaké to jedlo, takže si zoberiem ešte tieto chleby, tak by to bolo málo, tam zemiaky, čo som našiel v jednej NPC dedinke. Takže tuto sa mi nenachádza tiež ešte nič, tu sú len prázdne miestnosti, tam sa neoplatí ani ísť. No a toto je môj barák, no proste. Budem to tu ešte viacej doľaďovať a všetky tie veci okolo toho. No a teraz by som chcel ísť do toho pekla. Takže idem, ja keď som sa tak pozeral, tak ja už mám skoro zničené brnko.
Čiže ja si to brnko potom opravím, ale teraz momentálne si zoberám železo. Vidíš, tu si môžem hodiť aj to brnko. To staré ja si ho potom opravím. No a zatiaľ si idem vycraftiť. Čiže potrebujem gate. Teda boty. Teda. A teraz. Tu. No. Op, ježiš, kde si tam napchať tie boty. No a meč mám, všetko mám. Jak pár šípol na gasta, keby náhodou. A idem s... To bol čo? Creeper? Vytačaš ma... Ja. Šíp, poď sem. Creeper ma chce vytočiť, hej? Dostávanú budovu ešte nemám. Ešte veľa vecí, toto vôbec není. Aha, tak to bol blesk preboha. Môžem zahásiť? Ako možné? Hej, nejaký buk. To sa mi nepáči. Potrebujem. Aj sem. Hop. Hehe. Som sa zlakol. So mňa by bol dobrý požiarník. No dobre. Ideme sa pustiť do toho pekla. A ostatní hráči už tam boli pozrieť. A ja som sa tam už bol pozrieť. Ale použijem ešte moju super extra farmu. A zoberiem si tento sugarcane, pretože ho budem, pôjdem dať do vesničanom, predať. Tak, predať. Sa neviem vykoktať. No a teraz idem trošku sa na... nazbobnúť. No a som tu, ale ako si mi to strašne moc laguje. No, už sa to dolagovalo. Takže tuto je susaná moc titula brána. Už sme to pozerali s chalanmi a rozmýšľal som, že tuto spravím nejakú tú vstupnú sálu, akože do pekla, že podstupne si vlastne podmaňujeme to peklo a teď a teď tu už to vyskačem, ale ja nemám žiadne, ja som si nezobral žiadny cobblestone, nič, čože je úplne, ale úplne na prd. Chce mi zhoreť, čo robíš. No, takto. Takže si tuto asi prekúpem takto ďalšiu cestu, lebo chcem zobrať nejaké tie glowstone, pretože potom chcem spraviť redstone lampy a celkovo zelektrizovať chalupu. No, chalupu, budem to volať kaštiel. Alebo jak to budem volať? Čo, ako by som to mal volať? Poradte mi to. Napíšte do komentu, jak sa to má volať. A ozaj, hlavne smutná vec. Zabilo Igora. Igor je proste mŕtvý. Nemôžem ho nikde nájsť. Musel ho niekto zabiť. Och, áno, je to tak. Teraz si dáme minútu ticha. Á, sranduje, minúta je dlho. Á, pozerám, že tu je táto... to bahno, lenže zabudol som po anglicky názov, soul sand. Ups, ale mne sa to strašne moc laguje, ako si, čo sa mi nepáči. Ach, bože, stále tá istá pesnička. No, nakopem trošku tohto bahna, aby som si mohol doma spraviť farmu, ak by som našiel nejaký nether world. To by bolo geniálne. Nakopem ešte viacej blokov, aby som mohol vlastne ten glowstone nejako dočiahnuť, vykopať a tiež doma to zelektrizovať. Dobre, koľko toho mám. A tak to už by malo stačiť. A tak ľahko sa to kope, dobre sa to kope, radosti, keď sa to kope. No. Tam pozerám, že tam mám tých pikšmejdov. No čo pikšmejdi? Čo? Dojem som pravého prasa, pigio. A uvidíte. No. Ja teraz rozmýšľam, kam idem. Idem dole? Tak idem dole, no. Ty ma tu neobťažuj, kamaríde. No, tu je to zalávované riadne. Škoda, keby som technik peku, tak to neď využijem, no. Ináč možno v blízkej budúcnosti začnem natáčať aj technik pek, tekit, ak sa podarí. No ináč, aby som chcel svázať tie gold nuggety.
Zabijem vás, nezabijem vás, kašlem na vás momentálne. A tu je glowstone, paradička. Takže, teraz pustím netherrack, dám si to sem. A dúfam hlavne, že nespadnem, lebo ak spadnem, mama, ty vole, chytím taký rage, že uvidíte. No, ono to aj celkom padá. A tak hlavne, že som zdravý momentálne. Wow, taký nepríjemný pohľad tam dole. Tam by som teda nechcel skončiť. Normálne, keď držím ten shift, tak mi kmíše s celou rukou. Hlavne nepadajte. Dá do mňa, môžete padať do môjho inventáru úplne v kľude. Koľko toho mám? 49. Dobre. Nie! A už zhoreli. Och, joj. Som to ja amatér v tom brani. Takže ešte si to trošku zväčšíme, tú plošinku. No, nebudem si teda ničiť na tom krompáč. Budem to ničiť rukou, však ja som siláčisko. No. Nie! Dobre teda, takže zoberiem ďalší netherrack a dám to sem a zase spravím nejakú tú plošinku, aby mi to všetko nepopadalo. No, poďme. No, už som to tu vybielil celé. O, jaká tma. Toto by som mohol zničiť, ale teraz to nič nebudem. Ostatní máte smolu, hehe. Dobre, takže bežím ďalej. Čo tu máme? Zoberiem hryby domov, budem mať polievku. Bomba. Áno, tam si. Takže tam je to, ten hrádik. Super, Nether Fortress a ideme tam. Takže, ale kade? Mne sa zdalo, jasné. Teda toto chalani už prekopali. Oni vraveli čosi, že sú tam dva pri sebe. A že jeden už vyrabovali. To sú takí spoluobčania moji. Rabovací. Nielen železe. No a tuto spravili. A to takto rýchlo teda prekopem. Podobnú cestu si, lebo by som chcel tento netherrack. On síce moc smie na nič v podstate, ale tak spravím nejakú peknú, pekelnú bránu niekde v podzemí a krášlim to týmto netherrackom a bude to. No a poďme, kop to. Super. No a ja počujem Ghasta. To sa mi nepáči. Kde si? Si tu? Ghastík. Au. Au, som zaseknutý. Počkaj. No, si došiel, čo? Kde si, Ghast? Ukáž sa. Tam horíš, paráda. To schytal? Schytal si to, lebo si pišťal jak malé decko. Áno, kúp sa v tej lave. Ha. Je po tebe, bomba. Takže operácia zabiť Ghasta úspešná. A sakra, ja počujem ďalšieho. Jak sa tu... Ale nie, to je ako na schvál. Bože. Takže keď vidím, že tu toto už postavili, takže oni toto už isto vyrabovali. Nevadí, idem tam pozrieť. Dúfam, že chytím Ghasta po ceste a chytím trošku menší rage. Jak ma zhodí do tej hlavy, tak to bude celkom veselé. Op, lak, to sa mi nepáči. No, dobre teda. Takže, ale ja si naberem trošku blokov. Hehehe. No, takže tu to celkom rabovali. Či? Rabovali to chlapci. A tuto máme čo? Tam je ďalší bomba. Takže to budem musieť obehnúť a dúfam, že nájdem nejaké nedrvarty. Au, zase tu niekde otravuješ. Hrozné.
Ak to si to trošku toho nakopem. Aby som mal ešte k tej bráne. No a potom, dobre, kašlem na to, musím hľadať, predsa nedovoliť. Lenže ja typujem, že keď tu raptor bol, tak on za sebou nenechal absolútne nič, to mi je akože úplne jasné. Čo tu je? Tam je nejaká cesta. No jasné, vyrabované, tu isto boli netrvarty. Priznám sa, že ja som moc v pekle teda nebol. Skúsim tu prebehať, obehať a neviem čo. Ináč dúfam, že v tom videu vidíte, lebo ak nie, tak by to bolo moc nepekné z mojej strany. No to sa to asi končí. Však ja sa tu vrátim a všetky steny rozkopem. No, dobre. Opa, nie, že spadnem na hlavu. Dobre, no, takže toto keď nič není. Čo je na druhej strane? Či odtiaľ som prišiel? Nie, že mi ponadávate, že som sa otočil ako aj v jednom die... Magma Cube. Ale kamaride, kde si? Poď sem, ale vás tu je vyššie. Tak, si mŕtvý. Nevypadlo z teba nič, ty ma chceš vytočiť. Aha, tu je veľký Magma Cube. Au. Čak počkať, ja sa najem. Dúfam, že ťa není nejako výnimočne zabiť, lebo potom by si uvidel. Á, toď máš. Toď máš, prečo ti neuberám? No, už som... Vás tu je, ty vole. Má je hrozné s vami. No, poď. Á, všetci ste... Ešte ty. No, tak ti treba. Ste všetci posypali. No super, tu zase pôjdem na nejakú riť. Takže ja utekám tam, nie, tam hore. Tu som nebol. Ja chcem netrvartý. Čiže... No jasné, tam je to zrabované. To tam zrabované, čo tu je? Goldstone? Nie. Idem skúsiť pozrieť sem. Bodaj by tu nejaké netherworthy boli. Ale však uvidíme, no. Chcem to stihnúť. Do nejakých 15 minút. A možno už 15 minút prešlo. Vôbec to nemám odstopované. Takže bude celkom srandička. No a zase to budem uploadovať celú noc. Pretože pri mojej rýchlosti to je unikátne. No dobre, idem skúsiť pozrieť sem. Bolo by celkom super, keby... sa to nekončí, dokiaľ tam. Takže ideme naspäť. Debilný ghasti. Pitomej Flanders. Dobre, no. Tak tu som zase hore. Idem, mám taký pocit, že idem úplne, ale úplne zbytočne na prd. Všetko dokopy. Och, bože. Ja, chcete mi povedať, že ja nenájdem netherworld? Tak ma tu vyklepe. Bože, tiež mudrci museli mi všetko vyrabovať, že? Kde to som? Toto je jak labyrint. Pomoc. Má je labyrint. Oh, Blazy. Takže Blaze, hej. To sa dá. Tak to sa nedá. Wow. Keď ma zabije Blaze, tak ma tu vykotí, hej. Ja sa dožerem teraz a skúsim vás... No poď. No ja sa musím dožrať, ale hlavne, lebo... Jo! Mám to! A môžem robiť lek tvary. Blazerod mám. Bože, ja zabudám normálne všetky mená. Tohoto tu, to je hrozné, ale tam už odtiaľ idem preč, pretože tam sa to zdráva na riadnu K-party. A tam ja ísť nepotrebujem. No dobre, no. Tak čo tu máme? Typujem, že tuto nedovarty asi nenájdem. Čau, Pigman. Nie, Pixman, Pixsráč, Pig, neviem čo. Teraz
nakoniec. To si so mňa robíš. Tralala. Dobre, no, tak bežím ďalej. Uvidíme, čo bude ďalej ukryté. Ak na toto práve pozerá Raptor a ukradol mi všetky netherworthy, tak ho pozdravujem. No a... Tadiaľ nič. Tam sa to zatáča celkom lukratívne, ak by som to mohol ísť pozrieť. Či som tu už bol? Nebol som tu, bratom. Pozriem ďalej, no a uvidím. Teraz tento diel bude asi o tom, ako beám a hľadám nejakú sprostosť. To si teda užijete, čo? No. Netherworthy nenájdem. Robíš si so mňa. Paparapapa. Á, skeleton, čau. Oh, skeleton si letí. No, moc neodletel teda. No, tam moc nejdem, lebo ak ma trafí a ja zletím, tak by to zle dopadlo. A ja nemôžem nájsť prostý netherworth. To je aké blbé. No nič, takže asi to budem musieť ukončiť a ja tu budem behať offscreene, až dokiaľ nenájdem netherworth. No až dovtedy. Á, tu sa to zase nejako roz... Tam som bol, ale tuto som nebol, jak sa tak dívam, vtedy ako ty blazy. Toto končí, skúsim ísť ešte ďalej. A ak som tu bol, tak ma klepne. Hop. Kam idem? Tu idem teda. Idem tu. A tu som sa vrátil na to miesto, kde som bol. Oj. No, veselé to je, toto tu. Čaká, čo je tuto? Vyzerá takým štýlom, že keby tam niečo bolo. Á. Aj, že by som sa dostal do nejakej tajnej komnaty. Tak až taká tajna nebola, lebo typujem, že teda to prejdem tam. Hovorím. Čaká. No, bože. Tak ja to obehnem, keď to obehnem, čo tu bolo? Nepamätám si, už som normálne z toho tak dopletený, že to až pekné není. A tu som nebol. Nie. Že by tu možno čosi bolo? Nemohol som tu byť. Nebol som tu, sakra, asi bol som teda. Ale nie, nebol. To chcem pozrieť na druhú stranu a uvidím. No. Kde? Čo? Ako? Tak ja som tu nebol, ale určite tu bol už Raptor alebo Majster. Pozerám, ten fortress je riadne veľký. Idem skúsiť pozrieť, či tu nie je niekde nejaký ďalší. To je ten, od ktorého som prišiel, bol, alebo tak, nie? Neviem, tam je nejaký veľký priechod, tak to vyskúšam cez to. Tam je bude lava, že? Och, áno. Taká, tam je toho vyššie, ale keď to tak pozerám. Že by zoskočím, že by ma to Adam nezabilo, či? Ja sa napapám a skúsim zoskočiť, ale to je obrovské. To je obrovské proste, je to obrovské. Hop. Nádherne, like a boss. A zaskočím sem. A kde sa práve nachádzam? Skúsim ísť hore. Tak to som teda geniálne zaskočil, to musím asi povedať. Pretože to si je zase v tom istom... Wow, normálne mi srdce vyskočilo skoro do keľu. Čo tu je? To vyzerá, keby to tu niekto už pekne vyraboval. Poznám tie fortressy, oh bože. No nič teda, takže to budem musieť ukončiť. A zároveň sa ospravedlním, že tento diel je len taký obehaní.
že som nič toho nejako moc nezasekal, ale tak hlavne, že som vám ukázal barák, dúfam, že sa vám bude páčiť, a ak sa vám celkovo páči video, alebo by ste ma chceli nejako podporiť, čož by mi moc veľmi pomohlo, a bol by som vám za to moc vďačný, a to môžete tým, že by ste lajkovali video, ale ho hýbaj. Pozrime, koho tu máme, poďte, negri, wow, ty si stýpol, jo si mi dal uhlie, bomba. To mi je veľmi užitočné, kámo. Dobre, no, tak ale ukázali sme si čiernych skeletonov, z ktorých vlastne padá hlava a tu potom položíte, musíte mať 3 hlavy a potom vznikne vlastne ten večer, čiže dobre, no, tak tu už nebudem teda blúdiť. Dobre, teda, tak to ukončím a Dobre, ďakujem, že ste si to pozreli. Prepáčte, že tento diel bol taký slabší, ale aspoň som vám to ukázal, teda ten barák. A ak sa vám video páčilo, prosím, lajknite ho, prípadne sa dajte do odberateľov. Díky moc teda a čaute! Won't you take me to Monkey Town?